Ľudí predsa len zaujíma váš postoj a postoj každej jednej zo strán, ktorá sa bude uchádzať o ich hlas budúci september. Či to bolo správne rozhodnutie? Pozrite, my sme neboli vo vláde ani v Národnej rade, čiže my sme nemohli k tomu rozhodnutiu prispieť. Ja si myslím, že v danej situácii, keď sme tu mali krajinu na našich hraniciach napadnutú. Treba povedať aj to, že to, čo sme my darovali Ukrajincom, nebolo funkčné, však oni boli uzemnené, jednoducho nedali sa použiť, nemali sme opravárov, nemali sme súčiastky, čiže tí Ukrajinci si to poskladali z toho, čo sme im poslali. Pani Lexman, tak poprvé, prosím vás, nehovorte, že sme Ukrajincom darovali niečo, čo nebolo funkčné. Znie to, ako keby sme boli šupáci. Predstavte si, že vám manžel na narodeniny daruje nefunkčný fén. To by asi nebol veľmi pekný darček. Po druhé, ak to nebolo funkčné, bolo by dobré zistiť, odkedy to nebolo funkčné. Od tej doby sme mali nechránené nebo. Teda, ak nerátame Božiu ochranu. V každom prípade treba zobrať na zodpovednosť každého ministra, ktorý dopustil, aby sme boli nechránení. Čiže všetkých ministrov obrany. Odkedy to nebolo funkčné? No a po tretie, do frasa, keď to nebolo funkčné, prečo sme to nedali poskladať a opraviť Ukrajincom?